bielý pták ku môjmu milému. Zaleť sokol, bielý pták ku môjmu milému. Pozdravuj ho na 100-krát, pozdravuj ho na 100-krát. A povies jemu, aby prišiel večer k nám, že ho pekne prosím, aby prišiel večer k nám, že ho pekne prosím, že ho veľmi ráda mám, že ho veľmi ráda mám, že ho v srdci nosím. Tak.